Keďže škola nám skončila, tak teraz prichádzajú 2 mesiace tepla, pohody, lenošenia a aj brigád. Pretože v tejto letnej sérii budeme skúšať všetky letné práce, ktoré tu vo Wobilifeu máme. Takže si myslím, že sa rovno môžeme vrhnúť na prvú prácu a to je práca zmrzlinára. Takže môžeme sa rovno vrhnúť do prvej práce a to je samozrejme práca zmrzlinára. Ale niečo mi hovorí, že asi úplne pán majiteľ nebude zo mňa úplne nadšený, pretože asi už pol hodinu meškám. Ale zase na druhú stranu si myslím, že si to podľa mňa ani nevšimne. Veď pol hodina to zase není zase až tak veľa. A trošku sme si to zalietali. A práca zmrzlinára, ideme iba po 2 kolách, nevadí. A práca zmrzlinára je... No kde je pána, neviem ani. Ja som ešte prácu zmrzlinára ešte zatiaľ vôbec nikdy nerobil, tak toto bude taká premiéra pre mňa aj pre vás. Ale kde je Korea? Ja ju neviem nájsť. Ale sa vlastne môžem pozrieť na mapu, kde je, že? A tunak práca zmrzlin... Kde je? Som slepý? To je až tu? Aha, ja si myslel, že to je v meste, ale to je tunak na tomto ostrove pre najbohatších ľudí na tejto mape. A ideme vlastne sem do tejto zmrzlinovej práce, takže sa to nachádza niekde tunak, aby ste mohli cca vedieť lokáciu. Takže sa tam asi bude musieť rýchlo presunúť. A tunak by to niekde malo byť, ja už to vidím, tá veľká zmrzlina, to sa nedá prehliadnúť. A tak to zaparkujeme. Tá lampa už ležela. Tak a sme tu. Dobrý deň. Prečo meškáš? Mne sa jak si podarilo zablúdiť. Jak sa ti podarilo zablúdiť? Veď sme ti na e-mail posielali presnú lokáciu, tak prečo meškáš? Mne sa jak si podarilo zaspať a potom som ešte zablúdil. Ale však zase toľko nemeškám. Či? Ale až tak moc nie. Iba hodinu! Prepáčte, ja som nechcel. A už chod tam pracovať, lebo teba plné oči aj zuby. Dobre, idem. Trošku som mal pohovor tunak s pánom manažerom, ale zase to tak som nemeškal. Či hodina je veľa? Napíšte do komentárov. A už sa ideme vrhnúť na túto prácu. A tunak máme vlastne, že asi tie zmrzliny, ktoré máme urobiť. Máme 2 jahodové a 1 vanilkovú. Tak, a jak sa to robí? Tunak sa zaberú kornútky. Zasa niečo som videl, ale už asi pred rokom, takže si už to už nepamätám. Takže tunak čmajzneme 1 pani vanilkovú. Ty, jak to tam padne. Dobre, a ešte tunak dáme 2 rúžovkasté, pinkasté. Ne, sa neviem trafiť. Dobre, a keď máme to nejakou polevou. Aha, tam je poleva, dobre. Teraz čistou opatrnosťou. Ne, kamo. Moje zmrzlinky mi odtiaľ to nevyhodíš. Tu máme na toto nádherné X-ko. Dobre, a ja chcem čoko. Čoko. Dobre, mám čokutkovú a ešte kere z týchto 2. To vypadajú podobne. No, uvidím to potom, keď tam prídem. Let's go. Ne, nepadaj mi. A teraz je to najhoršie, že ja nevidím, kde sú. Ty kokso, momentálne som mal zastavu srdca, pomoc, toto nie je úplne dobré, pretože vy keď do nich nebúrate, tak vlastne máte šancu, že sa vám môžu tie zmrzliny vysypať, pomoc. Dobre. Ne, dobre. To tam sú čokutkové, to tam čokutka, to je toto, asi. Tak, dobre. A, dobre, toto tu ak máme a čo s tým teraz? Ne, nevypadneš mi. A dáme to asi sem, nie? Či? Kam? $10 iba? Toto nie je úplne dobrá práca. A, počkaj, teraz... iba toto máme? No tak toto je jednoduché. Toto spravím, toto je úplne jednoduché. Máme kornutok, dobre. A iba 2 tunak vanilka, vanilka a tunak ešte zaberieme 1 čokutku a odozdáme im to. Dobre, bye. Máme, to už nie je veľa času. Dobre, máme $20, yes. Tedy to máme dať ako kornut. To asi nie, či? Čiže idem robiť nejakú takú tú ďalšiu. Možno, že to asi tak myslia, neviem. Takže 3 ideme robiť tieto 3 vanilkové, takže dáme 3 vanilkače. Vanilkač numero 1, vanilkač numero 2 a vanilkač numero 3, dobre, nepadaj, dobre, a aj konia. Teraz treba tú ružovkastú polevu. Tak dáme ružovkačka, dobre, a čo s tým ešte? Ne, nepadaj mi. Ak mi padneš, tak to nebude dobré. Ani náhodou. A čo tam máme dať? Máme tam dať rainbow. Kto pozná Rainbow Friends, like na toto video. Dobre. Tak to tam nádherne vysypeme a ideme. Ty kokso, ja som mal zase u srdca momentálne. Pomoc. Dobre, pohoda. To vyhodíme. Dobre, máme $30, čo ešte nie je úplne najlepšie, ale no okej. A to tam skúsim, či to tam dám iba ten kornut. Nie. Abo tam je ako kornut iba, tak som to proste chcel skúsiť. A za 30 sekúnd až nič nestihnem, že? Potom to ešte asi skúsime ešte raz a že koľko získame. Lebo toto už úplne asi nič nestihnem, že? Dáme 1 ružovkačka.
kurňa, plne mimo. Dobre, teraz už snad sa tam... Kámo! Kámo! Toto už fakt táto zmrzlina mi není súdená. Dobre, ale už 1 sekunda, no dobre. Takže máme $30. To není moc. Dobre, no tu si to niekde dáme vonka. A prepáčte, požičiam si vaše auto, lebo máte dobrý kufor a nech mi to niekto tu niečo majzne. Mojich ťažko vydelaných $30. Ak mi ujdete, tak si vás podám. Dobre, ešte raz to skúsime a môj cieľ je teraz dať viacej než $30. Takže ideme na to. A momentálne končíme a ako môžete vidieť, som zasa zarobil iba $30. Čož to znamená, že som iba 3 zmrzliny. Takže dokopy za túto prácu máme $60. Ďakujem za prácu, už ma to chcete nikdy neuvidíte, ale to už je vedľajšie. Dobre, čaute. Tak tu si to ježmoria, tu sme trošku... Polícia? Dobrý deň, polícia. Nikde tu nebola lampa, hej? Nie, nikdy. Dobre, tu toto si zanesiem do najbližšieho bankomatu a vidíme sa pri ďalšej práci. A do druhej práce, do ktorej som sa hlásil, je práca, no skôr respektíve závod na vodných skútroch. Pretože povedzme si na rovinu pretože úplne dobre v tej zmrzlinárni neplatili, tak som si proste tak rozhodol, že možno toto bude taká možno aj lepšia práca. Ešte uvidím, neviem vôbec, nikdy som neskúšal, neviem. Ale ani ďaleko sme nemuseli chodiť, no respektíve jazdiť, pretože tam, čo vidíte, to žlté, to je môj dom a tunak vlastne je táto rovná práca. A to je vlastne keby práca závod, je to ako race, takže je to závod na vodných skútroch, takže uvidíme, ako mi to pôjde a čo som chcel povedať, že ak táto práca bude dobre zarábať, tak budem tu jazdiť možno aj častejšie, lebo mám pod domom. No nič, už ideme. A vlastne cieľom tejto práce je proste trafiť všetky tieto kruhy, ale problém a respektíve háčik je v tom, že tento skúter sa mega zle ovláda. Ja teraz iba trošku zatočím doľava a dívajte na to. On proste už driftuje. Ja som iba trošku ťukol a ono už driftuje. Na toto je to práve že mega ťažké, že na tú ovládateľnosť. A počkaj, čo sa stane? A nič, ja tým tak preletím, pohoda. No prejdem. Toto je celkom fajne, ako... A počkaj, dobre. Som videl videa, že to vlastne preskočili a pomoc. A vlastne sa pristali ani keby na hlave a potom už museli reštartovať celý závod, lebo sa im to proste nedalo nejako vrátiť. No to je jedno. Tu zatočíme, pomoci. Toto je, príde mi, že toto je možno ešte aj ťažšie ako tá zmrzlina, pretože aj keď sa to možno nezdá, tak tento skúter je fakt pain ovládať. Reálne môžete si niekedy skúsiť tento závod a fakt mi dáte za pravdu, že to je celkom ťažké. A ešte sa aj do tej časomiery proste tu tak zmestiť. A to nie je dobré už. Pomoc. Máme 14 sekúnd. 13-12 sekúnd. Toto nie je dobré. Pomoc. 8. Dobre, stíham to. Dobre. 5 sekúnd, 4 sekundy, 3 sekundy. Stíham to. Bolo celkom tesné, nebudem klamať. Ale tu ideme nad vlastne týmto mostom. Rozhodne všetci poznáte. Tak sa dobre preskakuje vlastne z tejto obytnej štvrti do ani keby mesta. Ten mám veľmi rád, tak ideme vlastne. Tak a tu vlastne môžeme vidieť aj tie vily. Toto je taká, ani keby mi to tak príde, taká ťažšia vyhliadková jazda, pretože to aj tie loď, na ktoré sú stíhačky. Takže môžete si tam čmojznúť jednu stíhačku. Aj keď neviem, ako sa tam dostanete inak bez helikoptéry, tak neviem, ale vlastne máte aj helikoptéry aj za free. Na policajnej stanici si to tam čmojznete a vybavené. Ok, a tunak sú... Pomoc. Čo ja naukáš, ako to tunak bude. Stále máme za 20 sekúnd na toto, takže to nie je zasa až také ťažké, tak asi tak, no. A už vidím cieľ, nádhera, už to tu nejako dojdeme, pomoci. A môžete si niekedy aj skúsiť tento závod, ešte uvidím, koľko mi za to zaplatia, a ak vám to budem môcť doporučiť, tak, no neviem, za toto by som si zobral možno aj taký, neviem, $30-40, pretože je to fakt ťažké. Áno a kurňa, toto nie je dobré. Ne, pred cieľom! No, ešte raz. No nič, tak dajte mi chvíľu, ja sa tu dostanem na toto miesto, kde som momentálne. Dobre, už som ceca v tých miestach, kde som minule skončil a teraz toto nádherne preskakujem a už iba jeden kruh a ideme. Dúfam, že mi dajú nejaké fajné prachy, pretože toto úplne není úplne dobré, úplne najlepšia práca, ale ak mi dajú dobré prachy, nejaké možno 50, ja neviem, tak by sa to možno aj dalo, aj keď pochybujem. A koľko za to dostaneme? Koľko sme dostali? Dostali sme aj tento kostým tu na tohto pána, ktorý ani keby jazdí.
alebo závodníka sme dostali kostým a začína pršať. Ojoj. No, toľko to sme dostali vlastne za túto prácu, ja to ešte neviem, ja to potom pri editu zistím, koľko sme dostali za túto prácu, dolárkov, ale podľa mňa neviem, či to bude dobrá práca, pretože je to, fakt môžete si to skúsiť a ako uveríte, že to úplne nie je také jednoduché a asi tak, no. Takže ja už si myslím, že pre toto video to bude aj všetko. Prajem vám, aby ste si užili tieto prázdniny maximálne ako sa len dá. Keď sa vám toto video páčilo, rozhodne nezabudnite like, odber. Moje meno je Fiany a toto boli Letné brigády. Majte sa.